kým doposiaľ veľkokapacitné odberové miesto na Ipeľskej 1 realizovalo antigénové testovanie aj cez víkend od 7.30 do 15.30, od tejto soboty 28. augusta sa to zmení. Testovať cez víkendové dni sa bude dať od 8. do 12. Počas štátnych sviatkov antigénové testovanie realizovať nebudú. Cena za test dostáva rovnaká, to 5 eur. Zmeny nastávajú aj pri očkovaní detí. V UNLP na Rastislavovej s ním začali 23. júna. Od septembra však bude deti očkovať Detská fakultná nemocnica Košice. Posledný očkovací termín pre deti vo vakcinačnom centre na Rastislavovej 43 je zajtra 27. augusta. Na očkovanie môžu prísť v sprievode rodičov aj bez registrácie.